O čo ide, detektívka? Zbabraný prepad v reštaurácii u Jimmyho. Včera v noci zastrelili dceru majiteľa Kýru Vývrovu. Neviem si predstaviť, že by ju niekto chcel zabiť. Fakt sme nič neurobili. Vykradli ste tú reštauráciu. Už som povedal tej policajtke, že som Kýru nevidel 4 roky. A nie. Prečo to robíte? Niekto si najal jej vrah. A my stojíme uprostred vášho motívu. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.